Zdravím, moje meno je Jan Galba a hrám hokej, pretože verím v Slovenskú republiku. Bajem čať, tie goga, vítejte pri 25 veciach o mne, ktoré možno neviete. Juj, ja som teda švárny mladenec. Tento take robil už viacej zahraničných youtuberov, ako je Marcia, Our Second Life a Mile Smile, Coco, Xoxo. Juj! A ty. Mám jedno prsto väčšie než druhé. To tam nebolo! Toto je ďalší randomný fakt! Woo! Ako veľa z vás vie, volám sa Daniel Štrauch, ale, čo skoro nikto z vás podľa mňa nevie, mám stredné meno a to je Sebastian. Dokonca ani moji spolužiaci to nevedia. Možno ste si na niektorých mojich videách všimli, ale mám obidve ruky popálené. Stalo sa to tak, keď som mal 11 mesiacov, som bol s našimi... Stalo sa to tak, keď som bol malý a mal som 11 mesiacov, boli sme s našimi v Rakúsku na návšteve u známych a učil som sa chodiť. Samozrejme, malý Gogo si povedal, že všetko je v pohode, prechádzal som sa a oprel som sa o pec. Prečo ne, je to zadarmo. A samozrejme, pec bola zapnutá a začalo to poriadne páliť. Nafúkli sa mi obrovské bubliny na rukách. Moji rodičia mi to veľmi detailne opisovali. Ďakujem za traumu. A hneď ma museli odviesť do nemocnice späť na Slovensko. Našťastie, tam bol super chirurg a dal mi to dokopy do takéhoto štádia. Sice by to mohlo byť hladké, ale chcem zostať originál. Keby sa ku mne hocikedy dostala kombinácia vodka plus juice, nenechajte to dopustiť. Ale keby, tak v momente zaspím pri radiátori a už ma nezobudí nič. Spadne na mňa niekto z poschodia? Ľudia mi vyzlečú náramky? Niekto mi flusne do oka? Asi tak no. Tadá! Som tretiak na strednej umeleckej škole, odbor fotografia, takže Instagram, nega! Predtým, než som sa venoval YouTube, som si privyrábal tým, že som fotil svadby. Instagram, nega! Keď som bol menší, som hrozne miloval mačky. Lenže som bol na ne alergický, tak som nikdy mačku nemohol mať. Dokonca som si non-stop čítal komiksy Garfielda, aby som nebol smutný. Ale mačku som nikdy nemohol mať, lebo v momente, ako som sa ku nej priblížil, mi zčervenali oči, napuchli ruky a začal som sa dusiť. A preto mám teraz dvoch psov. Ale Meg je v podstate tak trošku mačka, tak som sa vynahradil. Že mačička moja? To vyzerá, že sa usmievam. Nie som ani tak lenivý, alebo že by som sa nevedel učiť, ale mám obrovský problém sa sústrediť na niečo, čo ma nebaví. Mám to doktorsky predpísané. Ja, das ist korrekt, Mr. Coco is true. Give me my $20. Skoro nič ma nebaví robiť dlhodobo. Predtým som sa snažil robiť aikido, basketbal, futbal. Kto chce futbal? Dislike. A z hudobných nástrojov to boli klavír, odpisovanie vodomerov, flauta, piano, piano a klavír sú to isté. Bicie a 5 minút gitara. Takže počas tvorby na YouTube som mal viacero báb. Nechcel by som! Ne. Tak som to nemyslel. Keď už som mal nejakú známosť, tak som to hneď na YouTube nechcel povedať, lebo by to každý začal riešiť a keby som sa rozišiel za mesiac, tak by potom z toho bolo zase Dislike. To nikto nechce. Sorry Marta, že so mnou chodíš. I'll see it. Meriam 1,95 m. Do dĺžky. No všade hovorím o penise. Keď v noci behám po lese, tak si ma môžete veľmi ľahko zmýliť so Slendermanom. Postavu máme podobnú. A mám fetiš na ponožky na hlave. To je vedľajšie! Mám dvoch psov. Maggie a Agatu. Bullshit! Chlpy. Lenže Agata už je staršia a najradšej iba spí, tak ju vo videách tak nepoužívam. Som tajný superhrdina, vedeli ste o tom? Moja tajná vlastnosť je... Meškačmen! TV. Neznášam pavúkov a mám arachnofóbiu, takže prosím, nedávajte mi ich do jedla. Nemám rád hryby. Don't kill me! Gogo, my sme úplne rovnakí, my mám úplne rovnaké vlastnosti, vezmi si ma! Mám zatajné dvojče Alexandra, ktorý má ako zlozvyk... Mám zatajné dvojče Alexandra, ktorý má zlozvyk, že musí stále recitovať. Samo chalúbka! Mám ho! Zleteli orly z Tatr, leteli na Podolia. Ako to bolo ďalej? V živote som nikomu nevymenil plienku. A čo ja? Ticho, dedo! Čo sa týka urážok a citlivých vecí, tak si ich moc beriem. To je podľa mňa moja najhoršia vlastnosť. Najviac zo všetkoho neznášam, keď sedím za stolom, mám na sebe slúchadka a niekto mi na nich počuká. Alebo mi ich dá dole. One way or another,
I'm gonna see you, I'm gonna... Keď spávam, tak mám strašidelne potvorené jedno oko. Moje obľúbené seriály momentálne sú Mad Men, Walking Dead a Game of Thrones. Bitch. Mám hrozný zlozvyk si furt škrabať hlavu a vytrhávať vlasy, až mi z toho vznikajú lupiny. To je v pohode, to zadarmo. Absolútne nemám vkus na módu. Takže ak mám... Takže keď ma uvidíte a bude sa vám čo len zdať, že som dobre oblečený, tak mi to kúpila babka. Som závislý na čekovaní YouTubeových štatistík, hoci kde som. Hoci kde? Dneska 2000 odberov! Jediné, čo mi spoľahlivo zdvihne náladu, sú moji kamaráti. A kamarátky. Hej, bez zubov. Joke. Najviac na YouTube neznášam videá štýlu 25 vecí, čo o mne možno viete. Môj obľúbený film všetkých čias je Pán prsteňov. Hovorte si, čo chcete. It's my precious. Moje obľúbené číslo je 13481. A moja obľúbená knižka je Návod na obsluhu výťahu. Dobre, tak to bolo 25 náhodných vecí o mne. Možno ich nebolo 25, lebo sa ešte učím počítať. Ale uno, dos, tres... Pizza. Takže ak sa vám videjko páčilo a chcete viacej tagov tohto štýlu, čiže 50 vecí ako tamto, 30 vecí ako tamto, ako si urobiť vlasy, tak zanechajte like na toto video, kľudne napíšte aj komentár, čo si o tom myslíte a nezabudnite, uvidím sa na budúce. Čaute. Huaša. Or.